ale musí pracovať tvrdo a neustále sa zlepšovať. Ronaldinho zakončí zápas gólom. Skvelý Bernardi. Vzal mu aj druhú super šancu. Teraz v končiacej sa 93. minúte, ktorá by mala uzavrieť zápas. Breška medzi dvojicou Van Bronckhorst a Cocu. Breška. Šanca, gól! Milan Jambor 1-1. Slová sú zbytočné. Skvelý Mário Breška a jeho fantastická prihrávka na životný gól Milana Jambora. Ako by sme to privolali, áno, slovenský futbal má naviac. Púchov dnes prekročil svoj tieň. Obrovské ovácie v Trnave. 18-tisícový dav bude oslavovať do neskorých večerných hodín. Radostná správa do Púchova. Matador dokázal dať gól Barcelone a absolútne vyrovnaný zápas zvládol na výbornú. Remíza je fantastickým vyvrcholením útočnej snahy Matadoru v tomto zápase v Trnave. Klobúk dolu, chlapci. A vy, športoví fanúšikovia a futbaloví priaznivci, si spomente, kedy slovenské mužstvo vo veľkej európskej konfrontácii dalo gól v poslednej minúte. My s Viktorom si to už veľmi dlhú dobu nepamätáme. Bravo Matador. Púchovčania remizovali s Barcelonou v prvom zápase pohára UEFA a na Frankfurte roztrhali všetky papierové prognózy o vysokej prehre. Góly padali v úvode a na konci polčasu druhého. Srdečná gratulácia pre Matador. Milan Jambor na dnešný večer s dátumom 24. septembra 2003 dlho nezabudne. Bol to zápas porovnaní európskeho futbalového žobráka s európskym boháčom. Patrick Kluivert, muž, ktorý prekonal Tomáša Bernardiho ako jediný, má plat okolo 80 000 libier týždenne. Títo chlapci môžu o takýchto sumách iba snívať, ale to, čo nám povedal generálny manažer Pavol Holeščák pred zápasom, že toto je jedinečná šanca ukázať sa v Európe, ukázať sa, že máme naviac a šanca predať sa, ako keby totálne motivovalo púchovských matadorov. Gumári sa tešia z veľkolepého výsledku, z veľkolepého finále v podaní Jamborovho gólu. Tešíme sa spoločne s nimi. Mário Breška síce gól nedal, mal dobré príležitosti na to, aby dokázal prekonať Viktora Valdésa. Napokon sa to podarilo Milanovi Jamborovi. Dres, ktorý odhodil Nemec, bude mať určite veľkú zberateľskú silu. Mário Breška i ďalší hráči, Tomáš Bernardi, Igor Holčík, Peter Čvirík, Brisuda, Hricko, Majerník, Jambor, Škrípec, Belák, Gegič, Nemec, Perníš, Breška. Všetci tí si zaslúžia absolutórium. Áno, tu je pohľad na štatistiku zápasu. Lopta bola o 20 minút viac na kopačkách Barcelony, ale pomer striel vyrovnaný, najmä strely na bránu. Na rohové kopyto Matador vyhral 13-9. Ani raz po tejto štandardke neskóroval, ale gólu sa dočkal. 7-6 na offside, celkovo 15 faulov, jednu jedinú žltú kartu ukázal turecký rozhodca Kudusi Müftiyoglu. Taká je štatistika tohto prvého zápasu, prvého kola pohára UEFA z Trnavy. Úprimne sa musíme priznať, že dnes večer sme si doslova pretierali oči v porovnaní s tým, ako hral Púchov v lige. Slová hodnotenia má pripravené tréner Matadoru Púchov Štefan Zaďko. Pán tréner, tak ako prežívate tieto prvé chvíle po tomto prekvapujúcom výsledku? Veľmi nádherné a tá atmosféra bola úplne fantastická. Ja som hrdý na to, čo dnes naši hráči predviedli a som rád, že sa so superom popasovali a že potvrdili to, že som na tom výlete nebol v Barcelone, tak ako niektoré médiá to prezentovali na vonok. Som rád, že sme Slovensko reprezentovali tak, ako sme reprezentovali a na týchto hráčov môžu byť dnes ozaj všetci hrdí. Do akej miery splnili vaše pokyny, ktoré ste dávali zdvojovať, strojovať,
staviať sa medzi loptu a bránu. Bol to veľmi náročný spôsob boja, ktorý hráči neudržali počas celých 90 minút. Škoda, že sme v prvom počase nestrelili gól, ale myslím si, že tie taktické pokyny sa snažili plniť a to bol základ toho úspechu a ja im ďakujem za výkon. Dosť nezvykle ste striedali stredového obrancu. Z akých príčin? Mal zdravotné problémy, tak sme ho museli vymeniť za čerstvého hráča. Takže gratulujeme, takže ste spokojní. Na 100% dá sa povedať. A tak určite je to dobrá východisková pozícia do odvety. Ďakujem za rozhovor. A my máme ešte pripraveného strelca jediného gólu. Milan, gratulujeme, vynikajúci výsledok. Ako ste videli tú situáciu, už ste mleli z posledného pri tom šprinte pred bránu? Tak určite, už to bol nastavený čas, poslednú akciu, ktorú sme mohli zakončiť nejak, tak som už dal všetky sily do toho a som rád, že to vyšlo. Už predtým ste nedosiahli na tú jednu hlavičkový súboj, tú loptu. Čo sa tam dalo urobiť, aby už vtedy padol gól? Tak bol to vlastne roh, ktorý prešiel na zadnú tyč, ale už som nedotiahol na loptu. Ako sa ti hrálo proti hviezdám z Barcelony, Puchov veľmi prekvapil slovenskú futbalovú obec. Tak v prvom rade bolo, že sme dodržali taktiku, ktorú nám dal tréner. Bola tu fantastická kulisa a som rád, že výsledok je 1-1. Ďakujem za rozhovor, ešte raz gratulujem. Vrátime.